bratia, milí študenti, vážené vedenie Matice Slovenskej, Slovenky a Slováci, pre mňa je veľkou hrdosťou, že môžem byť na tomto staroslávnom Devínskom brale, kde sa písali dejiny nielen staroveké, alebo dejiny Veľkomoravskej ríše, Svetopulka, kráľa Svetopulka, kniežaťa Rastislava, mnohých, mnohých iných našich starých Slovákov, ktorí budovali našu prvú štátnosť, ale písali sa dejiny relatívne nové, teda dejiny 19. storočia, štúrovskej generácie, ale aj tých ostatných, generácie Šeslávie, Bernulákovcov, ale aj generácie barokových slavistov, ktorí sa utekali staroslovanskej myšlienke, ale aj, dá sa povedať, symbolickému hradu našich dejín, hradu Devín. Štúrovci sú naozaj tá najorganizovanejšia, najintelektuálnejšia, najvyspelejšia v strategickom smere času, ale aj najúspešnejšia generácia, ktorá dala naozaj veľmi silné múry našej slovenskej stavby, teda našho slovenského domu. Tak Bernulákovci dali veľmi silné základy, kamenné základy pomyselného slovenského domu. A generácie Šeslavie, stĺpy a idei, práve Štúrovci dokončili celú stavbu, zastrešili ju a vytvorili moderné Slovensko, ktoré žijeme podnes. Veď si sami uvážme, my všetci vlastne čerpáme a žijeme zo štúrovských snov a plánov. Oni založili prvú Slovenskú národnú radu ako vojensko-politický orgán Slováku, ktorý žije dodnes, ako Národná rada Slovenskej republiky. Založili prvú politickú stranu Slováku, Martinskú Slovenskú národnú stranu. Založili prvú národnú kultúrnu i vedeckú a vydavateľskú ustanovizeň Maticu Slovensku. Dali základ vojenských tradícií, keďže prvé slovenské vojsko dokonca v modrých uniformách bojovalo za naše národné občianske práva v roku 1949. Súčasne dali základy slovenskej vlajky, biela, modro-červená vlajka na Mijave a počas revolučných rokov. Takisto pečať Slovenskej národnej rady bola základom neskôr matičného znaku, ale aj základom nášho súčasného štátneho symbolu. Kodifikovali slovenčinu, dali základy slovenskej literatúry, literárnej kritiky, súčasne vytvorili nové, moderné periodika Slovenskej národnej noviny, Slovenské pohľady, ale aj cirkevné listy, teda časopisy a noviny, ktoré sú vydávané podnes. Samozrejme vytvorili prvé politické programy, vďaka ktorým vy, mladí študenti, môžete slobodne študovať, svoje povolanie, svoj osud, národne aj občiansky sa rozvíjať, cestovať po celom svete, slobodne rozhodovať o sebe bez toho, že by ste potrebovali nejaké súhlasy, nejaké šľachty alebo nejakých nadriadených uhorských úradov. A tam bol ten základ práve v žiadostiach národa slovenského, v liptovských žiadostiach. Máme tu podpredsedu Matice Slovenskej Mareka Nemca, ktorý oduševnenie naozaj štúrovským spôsobom práve predniesol básen Morhon, ale dali základ aj memorandu národa slovenského z roku 1861. A práve tento program pôsobil až do roku 1918. Ale jeho jednotlivé body sú realizované v podstate dodnes. Štúrovci majú naozaj obrovské zásluhy mnohých oblastiach nášho, dá sa povedať, vedeckého, kultúrneho, vydavateľského, politického a iného života. V tomto zmysle je pre vás, mladých ľudí, skutočným vzorom nielen Ľudovít Štúr, ale aj celá jeho družina. Vy, mladí študenti, máte mobily, iPhony, iPady, pripojenie na internet, v podstate svoje básnické prvotiny alebo obyčajné študijné práce si môžete vytlačiť na obyčajnej, dá sa povedať, tlačiarni, niekde, ktorú máte na stolíku vo svojej izbe. Ale predstavte si, čo všetko museli Štúrovci zorganizovať a moderným slovom poviem, že zmanéžovať. Museli to ručne napísať, korigovať, urobiť jazykové iné opravy, nájsť tlačiare, peniaze, zorganizovať presun kníh z jedného konca Slovenska mnohokrát, nielen zo Slovenska, do Vojvodiny alebo do Ľubľany a všade tam, kde pôsobili naši spolupracovníci do slovenských hradov, ale aj slovenských hradov. A toto všetko dokázali v dobe bez mobilov, bez toho, že by boli nejaké auta nákladné alebo mnohé iné vymoženosti v súčasnej dobe. Prečo to hovorím? Vyzývam vás ako mladú generáciu. Isto mnohí z vás si myslia, že trošku som preexponoval aj tie zásluhy a prepojenie s vami, ale udržte to štúrovské dedičstvo a pre všetkým nebráňte sa ani kultúrnemu, ani vedeckému aktivizmu, ani politickému. Ako náhle by sme stratili našu slovenskú štátnosť, za ktorú bojovali Štúrovci, ale aj mnohé, mnohé iné generácie, ktoré prišli po nich až do roku 1993, v takom prípade by sme stali my Slováci občanmi druhej kategórie. Takže udržme slovenské národné, občianske, ale aj štátne dedičstvo, udržme štúrovskú ideu. Ďakujem pekne.
Ďakujem pekne a zdravím, pekne teraz položíme veniec pamätnej tabuli. Pán predseda. Pán predseda. Poďte teraz všetci na spoločnú fotografiu. Spoločne sa odfotíme. Poďte všetci ku nám. Poďte všetci sem dopredu. Poďte všetci sem. Ešte na tri zložíme zážinky a odfotíme sa všetci. Chvíľočku v záži vydržíme. Tak. Zážinky dole. Lajky hore samozrejme. Ďakujem pekne. 14 hodín.